Dobrý deň priateľia, vítam vás pri dnešnom videopohľade krátkom, keďže sme toto absolvovali pred prácou, pred nočnou smenou, tak len tak v krátkosti. Ak ste boli niekedy na Kysuciach, isto ste počuli o lesnej Juraťovej železnici na Vychylovke. A ak ste boli na Horave, určite ste počuli o Oravskej lesnej železnici. Tieto dve železnice majú spoločné to, že sa stretávajú v jednom bode, kde majú spoločnú zastávku. A na tomto bode sa práve teraz nachádzame. Ten bod sa volá Sedlo Nemenová. A je tu fakt, že krásne. Je tu kopa smerovníkov, dá sa vlastne odtiaľto dostať na všetky strany, do všelijakých kútov. Priamo na tadiaľto zbehnete priamo do Oravskej lesnej, prípadne sa môžete ísť pozrieť ku stanici Oravskej lesnej železnice na tanečník, alebo priamo do Oravskej lesnej. Tuto vzadu sa nachádza Oravský dom, ktorý vám ukáže sprievodca. Odomkne, môžete sa pozrieť, keď nastúpite do Oravskej lesnej železnice. A potom tam ďalej, vlastne po lúke hore, je ešte taká malá rozhľadňa. Dnes len tak v krátkosti, pre nedostatok času. Keď nebude sneh, isto sa tu vyberieme a zmapujeme celú Vychylovskú aj Oravskú železnicu, tak potom si dáme nejaké komplexnejšie video. Tak zatiaľ sa majte krásne.